Ahojte guys, takže ideme si ukázať menšie aktúlky. Takže máme tu, už som vo Winter Village. Ukážeme si kľudne, jak sa do nej dostať, ale to si myslím, že snad vieme všetci. Ako vždycky, tuto nás to vždycky šmyká dole, tuto je proste, neviem, jak to mám povedať. Je tu proste, tu je nejaké jazierko, dedinka, dá sa povedať, že toto je. Tuto je nejaký chlievík, sa dá povedať. Ja robím preto aj quest, že take a shower, hej, takže to mám porozhľadať. Toto vyzerá, keby sa tu fotilo, akože popravde. Ste videli, koľko ľudí tu je proste, akože. Tu sú tí magicové, bože, budem natáčať nakupovačku, guys. Akože toto, wow. Ideme sa na rovno aj pozrieť. Ja chcem strašne obidvoch. Wow. Wow. Nádhera. Dobre, to som si nevšimla. A to je ten A-rake. Tiež za 900. Moje stárko umrú. Pane Bože, ja chcem ešte toľko magicov, totižto. Prečo táto typka už má toho magica? Ja chcem. No a my sme sa rozhodli, že tam sú vlastne tí petíkovia. Všelijakí. No ale my sme sa s Maggie rozhodli, že proste spolu natočíme tie aktúlky aj všetky tieto veci, ale ja už natočíme takto dopredu, lebo ja neviem, či sa mi to podarí natočiť, akože keď to budeme natáčať spolu, lebo ona to bude natáčať, ale keď budeme hovoriť dve naraz, neviem, príde mi to také, neviem. Čakajte, lebo ja vlastne nevidím, že... Dobre, ideme úplne opačným smerom, musíme ísť tam. Dobre, ideme sem. Ja už sa teším k tomu vianočnému stromčeku, akože. Ale chcem sa pozrieť do tých šopíkov aj. To už sme kúsok od toho tým potom, keď sme pri tých šopíkoch. Wow, you can really dance. Toto mi nepríde moc vianočné, akože neviem ako komu, ale mne toto moc nepríde. Ja sa tam pozrieť, sú to hlavne tie tokeny. Toto je to minuloročné. Alebo čo, že toto je tiež ešte minulo, akože nie minulo, ale no chápete ma. Ale tieto boty sú náhodou pekné. Ale nebudem si kupovať aj také, takže. To sa mrzí. No toto mal byť ten, ne? Hej. Oni sú aj čierne, dobre. Ste sa pokakali. Čakaj, chcem to riehovať na to podslok. Tuto mám, tu nepotrebujem. Ale táto, prosím, tieto sú tiež nádherné, ale táto, dobre, tuto bude mať. K tomu je asi toto sedlo. Aj to musíme, lebo to je so zlatými. Aj toto sedlo mám, ale ja nemám, aj toto mám, myslím, hej, to mám. Tomu bude asi toto k tomu sedlo, hej, takže toto. Ale ja nemám tie bandáže, alebo tie som si nestihla, tak ešte tieto bandážky si k tomu musím kúpiť. A samozrejme asi tieto bandážky. K tomu je toto a toto. Nádhera. OK, to budeme mať. Aj, wow! Dobre, toto ste sa pokakali, tento je nádherný. Wow, dobre. Takisto je tieto gate. Aj tieto mi nesú chýbať, samozrejme. To nehovorím. Tá čapička k tomu. Táto príľba. Bože, tie čapičky, no tie sú nádherné. To ste sa akože zbláznili. Aj tieto rukavice, to čo je? To čo mi tu dávate na výber? To je také nádherné. Aj tie boty k tomu, ty kokso. No, takže túto kolekciu, čo mám, z tohto mám iba posedlovku, sedlo a uzdičku.
A som rada, že tu je tento rok. Preboha, vidíte, koľko to ľudí. Počkaj, ak sa nemám, tak my ideme pozrieť všetky tie šopíky. Toto je čo? Toto bude zase ďalšie. Tieto, no, tu sú takéto. To ste sa pokakali. Dobre, tak toto musím mať, hej. No inak, ja som sa rozhodla, že budem mať také prekvapko pre vás teraz. Práve ma niečo napadlo. Dohodnem sa na tom s Maggie a urobíme také prekvapko. Ma napadlo teraz. Ona robí ten, viem čo to je. To, že, no, ten, nie Trailblazer, ale rejsku, no. Takže tuto si môžeme premieňať vec, tak to je super. Ďalej, by som mohla ísť sem. Dárečky! Dobre, tie ale rozberieme z Maggie, to ale... Oh my god. Alebo... Ja neviem. No my sme sa s Maggie rozhodli, že vlastne na našom druhom účte, čože mám ja Violet Ice Mother a ona má Claudia Skyrain, tak my tam proste rozbalíme všetky darčeky 24. decembra, všetky naraz. To bude tiež ďalšie video, hej. Cinnamon Bliss Jacket. To je nádher. Vidíte to? Vidíte animáciu? Ty kokos. Ja to ledva predýcham. Sorry. To je nádhera. Nech sa štarfuní z úst. Čo ti šibe? Shiny Gemstone. Aha. OK. No tak to ste sa pokali. Maggie bude taká nadšená. Ona ich tak zbiera. Reading. It's snowing. It's snowing. Dobre, ideme na to. It's snowing. It's snowing. Čakajte, ja si to dám na telefone. Dáme si Star Stables. My sa postavíme k tomu 4. No inak akože budem natočiť, že je to rozbalovanie tých darčekov, samozrejmosť. Takže dáme si, prihláste sa. Takto. Úžas. ITSSNOVING. No, ukážte, koľko mi to dalo. Neviem, či mi to tuto ukáže. 50 starcoinov. 50 starcoinov, guys. 50 starcoinov, dobre. Ale tak mohli zvyšať akože 100. Ale to akože nevadí. 7-day stable care coupon. OK. No, ja som čakala skôr nejaké to oblečenie, ale nemám ani s týmto problém. Aspoň, že mám ten svetrik. On je strašne sexistický. Ja ho asi nedám dole. Vôbec. Ja si k tomu urobím, ja mám hnedú kolekciu, ideme si ju urobiť rovno. Počkajte, teraz premyšľam, že kde to bolo. Počkajte, ja to nájdem. Ja som šikovná, ja to nájdem. Nie. Dobre, ja popravde poviem, ja v tejto vesničke každý rok ja som úplne totálne stratená. Ja som na totálku stratená vždycky. Tu je to, dobre. Ale to je úplne jedno, ja proste niekam zahnem a ja sa dívam, že to kde som, pane Bože. Takže minuloročný outfit. Tuto síce nemám. Počkajte vlastne, ale toto je iný. No tak to nemám, no. To sedlo, ale ja ho mám na violet. Ja som zabudla. Ospravedlnite ma. Takže, hneď sedlo snichamec sa nám k tomu hodí. Ale pod sedlovku si dáme hnedú sexy. Kde je? Kde je moje sexy pod sedlovka?
Guys, toto ja nepochopím. Mne proste miznú pocedlovky. Ja zase žiadnu nemám. To je divné. Jaj! Dobre, už viem, už som si spomenula, sorry. Ja som si nechala nasedlaného koňa. Som si povedala, že keď vysiednem z tohto, tak tam prídem si po neho a pojem na ňu. Dobre, to nevadí, to sa stáva, ja som úplne v poriadku. No, ja idem ešte dorobiť ten posledný quest, až by sme si myslím, že by som už to aj mohla vypnúť, akože. No, takže toto bolo teda taká ukázka Winter Village, čož vlastne sme aj dali tie prvé 4 tie kalendáre, alebo jak to mám nazvať. No a vlastne, keď bude... No, super. To si... Čo ti šibe? Dobre, tak akože, ak by tu bola, že reálne, že stajňa, tak ja tu idem, že v momente, toto mi nespomínajte, nehovorte mi to, toto. Čo ti šibe? Normálne, ja si aj zanadávam, kokos. Ale zase nemoc, hej, to nehovorím. Že to budem nadávať ja nejaká ona, ale... Čo ti pere? Ja to nezvládam, ja milujem Vianoce. Woohoo! Jingle bells, jingle bells, jingle bells round. No dobré. Ideme si skočiť náš prvý skok, sa dá povedať. Dobre, to sa stáva. To je v poriadku. Nižší sme dali. Ale tak ploty predskakujeme, ale tak prekážky sú pre nás komplikáciou. No, takže... toto bude asi aj pre dnešné video všetko. Ja ho idem hore na kopček. Ďalšie videjko bude... Počkaj, dnes je toho 4. decembra, ja som zaspala. Idem tam hodiť hneď tie otázočky. Hneď ich idem hodiť a hneď ich tam zadáme. A kľudne si môžete kúknúť. Kľudne tam môžete niečo napísať. Takže idem to tam hodiť. Je síce 12 hodín už, ale to nevadí. Už bude vlastne za 20 minút 1 hodina, ale to absolútne nevadí. No a ešte vyjde videjko, čo som natočila včera, tak vyjde dneska. Idem ho ešte zostrihať teraz. No a ešte k tomu vám poviem, že keď bude 5, 6, 7, 8, zase ďalšie 4, 5, 6, 7, 8, tak vám to hneď nahodím ďalšie videjko, to budeme rozmalovať spolu každý deň. Ja natočím kúsok a potom to už iba pospejam a teda. Dobre, tak máte sa na čo tešiť. Tešte sa na to prekvapenie, ktoré som vymyslela. A už sa teším, keď tu dneska s nami Maggie, lebo ona príde ku mňa a natočíme spolu videjkom. Takže ja sa extrémne teším. A ja jej to poviem, aj kedy to budeme natáčať, aj všetko. Takže máte sa na to tešiť. A dúfam, že to prekvapenie vás naozaj prekvapí a že budete radi, že sme niečo také vymysleli, teda hlavne ja, ale to ešte doladíme. No a tak, ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám video páči a nech vám darí. Tak ahojte!